prvom ročníku úplne na začiatku školského roka ste sa rozprávali, z čoho sú zložené atómy a povedali ste si, že sú zložené z jadra a obalu a v jadre, že sa nachádzajú protóny a neutróny a v obale, že lietajú elektróny. A povedali ste si, že tie elektróny môžu byť v rôznych vrstvách na základe podľa toho, akú majú energiu. A ja teraz budem snažiť zopakovať, ako ste rozdelili látky podľa vedivosti na základe tej energie, ktorú môžu tie elektróny nadobúdať. Takže vyskúšam nakresliť taký graf, kde na x-ovej osi budem vynášať akoby len tie vrstvy, ktoré sa tam nachádzajú, ale na y-ovej osi, to je tá, ktorú som teraz nakreslil, budem vynášať práve tú energiu E. A tá energia je meraná obyčajne v elektronvoltoch. Čo je to za jednotka elektronvoltu? Elektronvolt, totiž to nie je jednotka energie, že? Keď dávno ste sa dozvedeli, že jednotka energie je čau. Že? Ale v našom prípade budeme používať elektronvolty, pretože jouly v tomto prípade by boli extrémne maličké, pretože 1 elektronvolt je v skutočnosti takáto malá hodnota energie. 1,602 krát 10 na minus 19 joule. Preto je pre nás jednoduchšie rozprávať sa v elektronvoltoch, ako rozprávať sa v jouloch. No a niekde tu na tejto x-ovej osi sa možno nachádza vrstva, ktorú nazývame valenčná. A na nej sa nachádzajú teda valenčné elektróny. Že? Tu zrejme bude nejaký elektrón, aj tu môže byť viacero elektrónov. Túto vrstvu nazvem valenčná a poviem, že nech táto valenčná vrstva má hodnotu energie EV napríklad, V ako valenčná. Niekde ďalej sa ale bude nachádzať iná vrstva a tá vrstva sa nazýva vodivostná. No a pokiaľ sa nazýva vodivostná, tak asi mi došli indexy, tak nebudem písať znova EV, ale budem písať EC. C v angličtine conductive, že vodivostná. No a pokiaľ ja by som chcel dostať takýto elektrón, ktorý sa nachádza vo valenčnej vrstve a chcel by som ho dostať do vodivostnej vrstvy, tak ja tomu elektrónu musím dodať nejakým spôsobom energiu. Či už nejak v podobe svetla, tepla alebo nejakej elektrickej energie napríklad. A keď ja tomu elektrónu dodám dostatočne veľkú energiu na to, aby sa dostal až do vodivostnej vrstvy, tak ten elektrón tam zostane a bude pôsobiť ako voľný elektrón. Ale ak by sa mi nepodarilo mu dodať dostatočne veľkú energiu a dal by som mu iba takú energiu, že by chcel prísť sem, niekde medzi tú valenčnú a vodivostnú vrstvu, tak ten elektrón nezostane tu, ale vráti sa naspäť. A tú energiu nejakým spôsobom stráti, nejak sa vylúči, možno nejak na teplo. No a teda vyzerá to tak, že máme tu nejaké takéto pásmo, kde žiadny elektrón vlastne nemôže existovať. A to pásmo je teda medzi vodivostnou a valenčnou vrstvou a toto pásmo sme nazvali zakázané pásmo. Zakázané pásmo, lebo ten elektrón v zakázanom pásme existovať nemôže. A to, čo nás v skutočnosti zaujíma na tom zakázanom pásme, je jeho šírka. Zaujíma nás šírka zakázaného pásma a to preto, že nás zaujíma, koľko energie musím dodať valenčnému elektrónu na to, aby sa dostal až do tej vodivostnej vrstvy. Koľko energie to teda je, tak od to závisí to od šírky zakázaného pásma a nazvime
tú energiu delta E ZP napríklad, hej, ako zakázaného pásma. A teda musí to byť rozdiel týchto dvoch veličín. Teda musí to byť rozdiel energie vodivostnej a energie valenčnej. Hej. No a na základe tejto šírky zakázaného pásma my sme potom rozdelili látky podľa vodivosti. Hej. A rozdelili sme ich podľa vodivosti na trojaké. Hej. Rozdelili sme ich na nevodivé. Hej. A to sú také látky, ktoré majú šírku toho zakázaného pásma obrovskú, väčšiu ako 4 elektronvolty. Hej. Potom sú tam látky, ktoré nazývame polovodivé. No. Sú to látky polovodivé. A to sú také látky, ktoré majú tú šírku zakázaného pásma niekde menej ako 2 elektronvolty. A ešte môžeme mať vodivé látky, samozrejme. A vodivé látky sú také, ktoré majú šírku toho zakázaného pásma extrémne maličku, možno približne niekde v blízkosti 0 elektronvoltov. Hej. Takmer žiadne zakázané pásmo sa tam nenachádza. Hej. Vidíme teda, že pokiaľ mám látky nevodivé, že, tak šírka toho zakázaného pásma je veľmi veľká. To znamená, ja potrebujem pri nevodivých látkach dodať obrovské množstvo energie tomu elektrónu na to, aby sa dostal do toho vodivostného pásma. Pokiaľ mám ale látky vodivé, tak ja nepotrebujem dodať takmer žiadnu energiu na to, aby sa takýto elektrón dostal do vodivostného pásma. Nás ale budú zaujímať práve tie látky polovodivé, kde za niektorých okolností oni sa môžu chovať aj ako vodiče, aj ako nevodiče. Hej. Čiže za niektorých okolností sú vodivé, a za iných okolností sú nevodivé.